vedia ohroziť bránu súpera. Rohovikop sa už uskutočnil so sedmičkou, mohol v úvodných 8 minútach na gol. Dubníci čakáme, ale je tu ďalšia príležitosť pre domácich. Výborne naskakuje na Rohovikop s číslom 18, Slavomír Pagáč. No a ten posiela Dubničanov do vedenia, 1-0. Tak vypomáha si ale Dubovom, Dubova má našľapnuté, má priestor na strelu Dubova. V tej 23. minúte práve s týmto mužom, s Marekom Pitnerom, ktorý môže strieľať, Pitner! Tesne vedľa. Teraz predviedol jeho nákop. Končí na kopačkách jeho spoluhráčov Pitner. Pitner sa prediera do pokutového územia. Pitnerovo zakončenie iba do priestoru Samuela Vavruša. Tak teraz zahrozili opäť. Teda v úvodnej polhodine bol veľmi kvalitný, ponúkol naozaj sympatické akcie. Možno viac hráčov Rohožníka teraz pozor. Samuel Vavruš na dvakrát. A to je vhadzovanie Škutu, spolupráca s Horvatom. Škutová lopta našla Tomoviča. Čo je aj domáci fanklub, ktorý ženie svojich zverencov. Babovič pekne sklepol. Príležitosť na 2-0. Výborný. Pekná lopta na Mareka Frimela. Ten si preberá už pokutovom území. Môže zakončovať. Hostujúcich futbalistov Pitner na Frimela. Ten sa prediera už do pokutového územia. Marek Pitner zakončoval. Denisa Chudého. Babovič pekne sklepol Bilovskému. Bilovský má ešte napravo Janca. Jancová strela. Erik Bilovský bol blízko priestoru, odkiaľ mohol prihrať. Teraz pekne vymyslel akciu a zároveň si ju aj zakončil s číslom 22 Erik Kramár. Opäť ich určite vieme nájsť muž, ktorý má práve loptu vo svojej moci. Marek Pitner, pekná narážačka s Horvatom. Pitner je v pokutovom území. Učiť. Prihrávka, ktorá nachádza Matiu Baboviča. Toto môže byť druhý klinček do rakvy! Aj sa tak je! Matia Babovič! 83. minúta, Dubnica vyhráva 2-0. No a... Ale dva góly skončili v sieti jeho zverencov a v zápätí mohol prísť aj tretí. Robert Štefánek iba pohľadil